Deň. Ahojte, dneska budeme natáčať veľmi akčné video v meste. A bude to o na jednu reklamu nemenovanej značky telefónov. Takže máte sa na čo tešiť. A už sme v električke na ceste. Dobre píše? Aby som tam... Takže už sme na obchodnej. A chystáme sa natáčať to video. Vidíš to, ty kokos? Gratulujeme. Gratulujem, super. Dobrý deň. Ahojte. Takže nakoniec jedno veľké Dík. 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 Ďakujeme okoloidúcim chlapcom v reflexnom oblečení, čo rozdávali letáky. Pánu šoférovi električky za to, že nás tam odviezol. Ďakujeme taktiež dvom dievčatám z električkovej zastávky. A našej dobrej kamarátke za dobrý nápad. A tiež ďakujeme okoloidúcemu dievčaťu s peknou mikinou. Dík. Dobre. Teraz ty mňa. Topník. A tiež našej veľmi dobrej kamarátke Táničke za dobrý nápad. Aha, počkaj, no ja som toto išla zdvihnúť. Áno, a zabudla som to pozastaviť. To dneska nám zemepisárka hovorila, že dostaneme 15 000 pokutu, keď už v neviem jakom meste, kde sú úplne čistotní, odhodíme na zem. Áno, aj vám to hovorila? Jo, to je múdra zemepisárka, čo? Dobrý deň. No tak pozdrav. Čaute. No, nič. A nám veľmi... Ups.